Dobrý den, to je hrozně těžký koukat se do kamery. Ne, to ne. To... Takže počkejte, zase. A akce! Keď spoznám nejakého herca, s ktorým sa mi dobre pracuje a ten herec je vnímavý, je príjemný, dobre sa s ním robí, má disciplínu a talent, tak mám potom tendencie ho použiť aj v ďalších projektoch. A tak to bolo aj pri Služke. Ona je taká razantná v niečom a priama. Má autoritu. Prečo ma nepočúvali Iza s Ankou, býva za mnou? Ale potom ti povie, že miláčik. Stop! Je najmladšia, takže ona bude teraz rohošta v tomto dome a všetko vlastne špinavá robota pôjde na ňu. Takže poprosím vás, ja idem teraz už do monitoru a skúsime si dať jeden reálny break. Ve chvíli, kdy mě řekli, že na zámku si můžu vlíst na postel a začít na ní skákat, tak to pro mě bylo jako úplně, že wow! A pouštíme si písničky a zpíváme si do toho. Já hrám v podstavu... Podstavu? Já hrám v podstavu... Budeme tu teraz 4 dní v kuse. Ale prečo? Pretože mi zavolali. Je tu nejak veľa kameramanov. Janoš, tak máš konkurenciu. Ja som Mica Kerekeš a vo filme Slúžka hlám. Hlá, ha, ha. A tu tam môžete dať tie, vieš, ako také. Tam sú scény, v ktorých my ozaj sa vieme zrealizovať a máme čo hrať. Si myslím, že to bude silné aj herecky. To, čo dáva zmysel tým filmom, tak to je divák. Mne na tom záleží veľmi.